56. sme boli majstri republiky. A to bola Sparta Praha, Plzeň, Ostrava, proste výborné družstva. No tak nejak nám to vyšlo. No a tým pádom ma zobrali do reprezentácie. Mala som to šťastie, lebo bránkárov v tom čase bolo jak maku, slušných. Sa mi zdalo, že určite aspoň 3-4 boli v Čechách lepšie ako ja. Tak nejak mi to vyšlo, že som vysoká, že som proste tie vinkle, ako sa hovorí, som akože bola lepšia jak oni. Tak ma zobrali, no a dopadlo to tak, že v 57. ako viete, sme sa stali majstrami sveta. Tá hádzana ma nejak stiahla. Nejak sa mi to tam v tej bránke páčilo, že som proste mohla rozhodnúť zápas trebárs. Sa mi to páčilo, že tie hráčky proste, niekedy sa stalo ale opak, že ja som bola zúfala, že proste nemohla som nič chytiť. Ja som mala vtedy 22 rokov, čiže tak nejak to všetko išlo veľmi rýchlo a tak samozrejme. A až potom som si uvedomila, keď už bolo po tých majstrovstvách, že sa stalo priam pre mňa teda neuveriteľné, že som sa dostala do družstva, ktoré teda sa stalo majstrom sveta, pretože ja v 57. ja som v 54. ešte hrala za Kovosmalt. V 55. za tú Lokomotívu, že? A za tých pár rokov sa mi to podarilo nejak, tak asi aj preto, že som tú hádzanú mala rada, že mi vyhovoval ten post brankárky. Nejak ma to stiahlo, neviem prečo. Prečo sa zalúbi človek do niekoho? Boh vie.